Hovorím ti, daj tam viac lepidla, lebo to spadne. Dobre je to. Dostaviam túto pre dcéru. A ten druhý? Pre druhú dcéru. Nemá peniaze, tak beriete ich list tvojho domu. Toľko peňazí chceš dať za tú pánku? Za 2. Keby sa mu niečo stalo, ja to dám zbúrať. Ja sa teším, keď odtiaľ tu vypadnem. Kam? Do Londýna. Už len na teba tam čakajú, ty tela sprosté. Nedovolím, aby si dopadla ako Jana. To sa im budeš do smrti vyhýbať. Už pol roka nemajú na nájom. Nech sa oni postará, ten je grázel. Jajka, poď sa pomoziť! Zastav, zblázil si sa! Nemala som sa do ňo zamilovať. Nakopem ťa do tej holej ryti! To vás otec učí kraknúť! Prišli sme na spoveď. Všetci? Aj tak si nakoniec neprídu. Nechaj to už na nich. Koľko majú také sprosté nápady? Pokom asi.